Pane Ježišu, práve v tejto chvíli si uvedomujem, ako veľmi ma miluješ, ako veľmi ma máš rád, ako ma chrániš a ako mi pomáhaš. Hoci som niektorými ľuďmi v tomto živote viac odmietnutý než prijatý, hoci som opovrhovaný, ty ma prijímaš takého, aký som. Ja som ako človek často sebakritický, lebo si uvedomujem svoju nedokonalosť. Uvedomujem si svoje chyby a nedostatky. Neviem, či robím dobre, keď sám o sebe uvažujem negatívne, že sám seba zhadzujem pred ostatnými, sám seba ponižujem. Ale niekedy mám pocit, že mi to aj pomáha, lebo sa chcem dostať až z úplného dna, až na samý vrchol toho, čo som si zaumienil. Síce som si vybral cestu veľmi ťažkú a náročnú a ani vôbec netuším, ako to vlastne dopadne, ale stále verím a tiež dúfam, že to môže dopadnúť aj dobre. Ale ak nie, tak ťa prosím, môj Pane, daj mi potrebnú silu, aby som to mohol všetko zvládať, aby som mohol kráčať ďalej a neobzeral sa už viac za tým, čo bolo, ale pozeral sa už iba vpred a kráčal za tebou. Už sa naozaj nechcem obzerať nikdy viac za seba. Ty, Pane, kráčaj predo mnou a ja hneď budem kráčať za tebou. Veď ma po ceste lásky, pokoja a pokory, po ceste dobra a spravodlivosti. Možno, že nedokážem v tomto živote dosiahnuť to, čo som si naozaj zaumienil, po čom túži moje srdce. Ale viem, že Ty, Pane, máš so mnou určite nejaký iný plán. Že máš pre mňa určite nejakú náhradu, ktorá mi môže dať novú nádej, nový život a ozajstné šťastie. Lebo možno to, po čom túži moje srdce, nemusí byť dobré. Nemusí ma to urobiť šťastným. Možno, že je to len ilúzia, ktorú si ja sám vytváram vo svojej hlave a ktorá mi môže veľmi ublížiť. Viem, Pane, že Ty počuješ každú jednu moju modlitbu, že Ty počuješ môj plač, že Ty počuješ moje zúfalé volanie k Tebe a že vidíš moje úbolené, úbohé srdce. A hoci si ticho, tak viem, že mi už teraz pomáhaš a že riadiš môj život
lebo ty vieš, že čo je pre mňa dobré a čo zase zlé. Amen.